Ahojte, ja som Andrea Žitňanová, som nová testerka IT Learning kurzov, no a za svoj prvý kurz som si vybrala práve Adobe After Effects a rada by som vám trošku o ňom niečo povedala. Adobe After Effects sa zameriava hlavne na prácu s videom a animáciami a špeciálnymi efektami. No a keďže s týmto som nemala predošlé veľké skúsenosti, tak som mala trošku rešpekt pred týmto kurzom, ale našťastie sme mali veľmi dobrého lektora, Mareka Chrenka, ktorý je vlastne odborník s dlhoročnou praxou v grafike a v strihaní videí. Má veľmi príjemný prejav a veľmi dobre vysvetľuje úplne od základov až po také zložitejšie veci. Takže veľmi mi pomohol v tomto zorientovať sa hneď od začiatku. A napriek tomu by som ale povedala, že je fajn mať aspoň nejaké také základné znalosti grafických programov, keď sa chcete prihlásiť na tento kurz, lebo už keď poznáte napríklad Photoshop trošku aspoň a to pracovné prostredie, tak nebude to až taký veľký šok pre vás, ale stále je to pre začiatočníkov, takže netreba zase až také veľké, hlboké znalosti. No a v tomto videu by som vám ešte veľmi rada predstavila ten rozdiel medzi Premiere Pro a After Effects, lebo s tým môžu byť trošku také zmätky. Potom vám vysvetlím, čo je to kompozícia, čo skrátka je FPS alebo frames per second. Potom aké sú princípy animácie úplne v krátkosti. No a potom vám ukážem už aj priamo v tom Adobe After Effects, ako pracovať v tom prostredí, ako si vytvoriť takú úplne základnú animáciu. No a na záver si vyexportujeme tú našu animáciu a vám potom ešte ukážem, čo viac môžete s tým dosiahnuť, keby ste sa tomu viacej venovali a keby ste absolvovali tento kurz. Takže poďme na to, idem vám vysvetliť aspoň tie základné pojmy a postupne sa prepracujeme na také zložitejšie veci. Tak poďme sa pozrieť teda, aký je rozdiel medzi Premiere Pro a After Effects. Tu vidíme Premiere Pro, ono slúži hlavne na také spracovávanie surových videí, ktoré napríklad natočíte cez mobil, potrebujete tam zostrihať, lebo začiatok alebo koniec alebo niečo v strede nie je fajn. A je výborné aj na editáciu viacerých klipov naraz, ale zároveň nemá veľmi dobré možnosti maskovania. Pritom Adobe After Effects, to je práve na pohybovú grafiku, čiže na vytváranie rôznych animácií alebo špeciálnych efektov. A to už je najlepšie, keď máte hotové video spracované v tom Premiere Pro a chcete si ho už len tak krásne dotvoriť ešte v tom Adobe After Effects, aby to už bolo naozaj veľmi pekné. Sú tam výborné možnosti maskovania a animovania. No a keď si teraz prejdeme, že na druhý slajd, čo sú také tie základné pojmy, s ktorými sa budete stretávať práve v tomto Adobe After Effects, je kompozícia a tu si viete predstaviť v podstate ako také plátno, na ktoré budete dávať svoje vizuálne prvky, to videjko alebo možno nejaké obrázky, nejaké štvorčeky alebo čokoľvek. A to sa všetko vlastne dáva na to plátno, na tú kompozíciu. Potom, keď sa zamyslíme, že z čoho vlastne sa skladá video, tak to je viacero naskladaných za sebou snímkov, ktoré sa vám veľmi rýchlo premietajú a tým vytvárajú dojem, že sa niečo hýbe. No a to je princíp animácie, že ako vidíte, tak táto veverička, keby sme ju chceli naanimovať, že akým spôsobom ona skáče, tak by sme museli každý ten jeden pohyb nakresliť. Každý tento jeden pohyb sa volá snímok alebo frame, no a frames per second alebo FPS je práve počet snímkov za sekundu, ktorý vložíme do toho videa, aby nám vznikol ten pohyb. No, takže vždy, keď budeme hovoriť o FPS, to hovoríme o tomto frames per second. No. A keď už teraz poznáme tie základné pojmy, tak sa poďme pozrieť do Adobe After Effects. To si dáme preč a keď si spustíte ten program, tak sa vám ukáže práve takéto pracovné prostredie. Môžete sa zamerať potom na túto časť a toto je vlastne miesto, kde si budete vkladať vaše audia alebo vaše videá, snímky, čokoľvek. No a s tými potom budeme ďalej pracovať vo zvyšku tohoto programu. Takže aby ste tam niečo vložili, tak musíte kliknúť pravým, dať import files alebo spraviť iba Ctrl
I alebo Command I a už sa vám ukáže to isté okienko. Ja tu už mám predpripravené nejaké veci, ktoré som dala dnu. No a čo nám prizvukovali na kurze je, aby sme si robili aj veľký poriadok v týchto asetoch alebo v týchto obrázkoch, lebo keď ich tam budete mať viacero, tak sa vám to veľmi rýchlo premieša a bude v tom veľký chaos. Tak ja si to pomenujem assets. Dobre. No a teraz keď chceme nájsť tú kompozíciu alebo to plátno, na ktoré budeme všetky tieto veci vkladať, tak môžeme ísť buď cez túto peknú farebnú ikonku, alebo môžete dať Command N alebo Ctrl N a tým pádom sa vám ukáže takéto okienko. Ja si ho môžem pomenovať prvý projekt. No a to by som vám rada vysvetlila, čo sú také tie základné parametre, ktoré si viete nastaviť, ako napríklad toto rozlíšenie. Toto je vlastne taký ten základ, tých 1920x1080, ale samozrejme viete si to prenastaviť podľa potreby vašej. Potom, čo je veľmi dôležité, je tieto frame rates, alebo to sú práve tie FPS, ktoré som vám vysvetlila, že koľko je tam tých snímkov za sekundu. A taký štandard je mať 24. To je vlastne 24 takýchto snímkov za sekundu. Ale môže sa stať, že na niektorých videách budete mať napríklad aj 60 alebo 120. A to sa využíva v takom prípade, keď viete, že budete napríklad potrebovať spomaliť alebo klásť dôraz na nejakú časť v tom videu. A vtedy je oveľa plynulejší ten pohyb, keď tam máte viacej tých snímkov za sekundu, ako keď ich tam máte len 24. Tak vtedy sa väčšinou dáva trošku väčší počet. Ja vám ale odporúčam, ak budete mať nejaké základné animácie, ostať pri týchto 24, lebo aspoň nebudete mať potom príliš veľký súbor, keď ho budete exportovať na záver. Lebo samozrejme, čím viacej snímkov, tak tým väčší súbor bude. Zvyšok si môžete nechať, rezolúciu full. No a potom ešte dôležité je nastaviť si, akú dĺžku bude mať vaše video. A čo bolo pre mňa teda prekvapujúce, tak ja som nevedela, že toto prvé sú hodiny, tieto ďalšie dve nulky sú minúty, ďalšie dve nulky sú sekundy, ale tieto posledné dve nulky nie sú stotiny, ale počet tých snímkov za sekundu. Čiže keď chcete mať 4 sekundy a pol, tak musíte dať 4,12, lebo 12 snímkov je polovica z týchto 24 a tie 24 snímky sú vlastne 1 sekunda. No. A keď toto máte, tak môžete dať OK. No a to sa nám vlastne zobrazí to naše plátno, alebo tá naša kompozícia. No a teraz môžeme sa zameriať na túto časť, kde budeme pracovať vlastne s vrstvami. A ja vám ukážem, ako tie vrstvy fungujú. Takže ja si vyznačím, no toto si teraz dám hlavne do tých asetov, aby som v tom mala poriadok. A tu si ešte vytvoríme kompozíciu. Komp. Tak, a túto kompozíciu našu novú si dáme do tohoto foldera, aby sa nám to nemiešalo. No, a teraz si vlastne zoberieme obidva tieto asety, alebo video v tomto prípade, a vlastne takéto okno, ukážem vám, takéto video kravičky a tu nám vlastne takéto niečo, že obývačka s oknom, kde sú vyrezané vlastne tie okná. No a tu nám vám ukážem len rýchlo princíp vrstvenia, že to, čo máme na vrchu v tomto panelíku, tak to vidíme. Čiže my keď chceme, aby táto kravička bola vonku, akože za oknom, tak musíme chytiť túto vrstvu a potiahnuť ju dole pod toto okno a vtedy sa nám schová ako keby za to okno a môžeme s ňou pracovať, že si môžeme to na takto nastaviť, dáme si ju možno sem, takto, výborne. No a teraz, keď dáme medzerník, tak spustíme prehrávanie tohoto videa. Takže ja dám medzerník a teraz vidíme, ako kravička sa tam pasie pekne na lúke za našim oknom. Tak. Takže toto je taká tá jednoduchá práca s tým videom, ale keby sme chceli teraz si spraviť nejakú animáciu s tým, tak vám ukážem, ako by ste postupovali. No, takže buď si spravíme teraz novú kompozíciu cez túto ikonku, alebo ja dám Command N, dáme si animáciu, animácia. Toto si všetko môžeme nechať tak, ako je, dáme OK a otvorí sa nám teraz vlastne nové plátno a tu vidíte, že tu je tá jedna záložka a tuto ten prvý projekt je tá druhá záložka, tak my budeme teraz pracovať s tou animáciou.
Takže ja vám teraz ukážem, ako zanimovať kocku, alebo teda štvorec, aby sa hýbal na tomto plátne. Takže môžeme si dať, tu v tomto paneli máme rôzne útvary. Ja si dám takýto štvorec. Včko, keď stlačím, tak s ním môžem hýbať. No a teraz vlastne aký je princíp tohoto celého? My chceme, aby tento štvorec sa z tohoto miesta pohol sem. Takže, keď si pozriete, teraz sa nám tu objavila takáto vrstva, sú tu rôzne veci, ktoré budeme môcť ale ovplyvňovať. Pre nás je dôležité práve tento transform, lebo tu nevieme ovplyvniť jeho polohu, jeho veľkosť napríklad, alebo potom jeho otočenie. Ale keďže vidím, že sa mi teraz tak zvláštne hýbe, a to je práve kvôli tomu, že toto je anchor point, ako to nám môžete vidieť. No a to, keď je mimo ten objekt, tak on sa bude hýbať okolo práve tohoto uzemnenia, alebo podobne, tak sa to môže nazvať po slovensky. Ale keď klikneme na túto ikonku, tak vieme presunúť ten anchor point túto do tohoto objektu. A keď dáme Včko, tak už to bude také asi rozumnejšie, že sa to bude hýbať okolo svojej vlastnej osy. Tak. Dobre. No a keď my teraz chceme animovať, tak veľmi dôležité sú práve tieto ikonky stopiek vedľa tých názvov. Čiže ja keď chcem posunúť tento štvorec sem, to je vlastne position. Hej? A budem robiť vlastne s tým umiestnením. Tak ja teraz dám túto stopku. Ako môžete vidieť, tak tu sa mi ukázal takýto gombiček alebo taká gulička. To znamená, že tu je jeden keyframe alebo ten kľúčový snímok, ktorý nám ukazuje, kde je ten začiatočný bod. A ja teraz musím posunúť túto hlavičku trošku ďalej sem. A teraz posuniem aj tento objekt a uvidíme, že sa nám tu spravilo také prepojenie. Tak. No a teraz, keď to dám na začiatok a prehrám, tak sa mi pohol ten objekt. No a keď nechcem, aby táto časová os bola príliš dlhá, tak ja si viem toto trošku prispôsobiť, keď to takto chytím a už sa mi to bude rýchlejšie prehrávať od začiatku. Tak, super. No a toto je naša prvá animácia. Keby sme sa s tým chceli trošku viacej vyhrať, tak môžeme v tomto pokračovať ďalej. Ideme tu na túto časť. Tak, dobre. No a teraz vždy, keď máme hotový jeden pohyb, tak musíme posunúť túto hlavičku. Posunieme štvorec napríklad sem hore. Posunieme zase hlavičku. Posunieme ho dole. Tak. A môžeme sa takto s tým hrať až sem. Dobre. No. A teraz, keď si to pustím medzerníkom, tak mi to robí práve takýto pohyb. No, takže to je taká tá naša prvá animácia, trošku to pripomína Šetriš displeja vo Windowse, taký ten starý, ale to vôbec nevadí. Ja vám tento princíp vlastne funguje potom aj v tej normálnej animácii, čiže keď pochopíte takéto tie základy, tak potom budete vedieť viac menej väčšinu vecí zanimovať. Čo je ešte dôležité je, že môžete animovať viacero vecí naraz. Čiže môžete si napríklad tu zapnúť aj rotáciu toho objektu. Tu sa vám ukáže ďalší takýto gombiček alebo tá gulička a vy si môžete povedať, že teraz chcete, aby sa to niekoľkokrát o svojej osi otočilo a to viete spraviť napríklad aj tu že to točíte, alebo táto prvá nulka, to vám ukazuje, že koľkokrát sa to otočí okolo vlastnej osy. Tak ja keď chcem, aby na záver bolo otočené 3-krát, tak to nadám 3. Tak. A teraz, keď si to pustím, tak vidíte, že sa to tak rýchlejšie točí. No. A tu nás stačí mať iba ten začiatočný a ten konečný bod, lebo Adobe After Effects je také múdre, že si domyslí vlastne, že ako by to malo byť všetky tie snímky pomedzi to. Potom ešte jedna veľmi užitočná skratka je, že keď začnete animovať tieto rôzne atribúty, sa tomu hovorí, alebo tie vlastnosti toho štvorca, tak musíte ísť na tú vrstvu, vyznačiť si ju a keď stlačíte klávesnicu U,
tak vlastne vám tu ostanú len tie vrstvy, ktoré animujete a tým pádom nebudete mať taký neporiadok v tom a budete to mať také prehľadnejšie. Dobre, no a ešte taký záver by bolo výborné, keby sme dali tomu trošku také rozmazanie, lebo je v reálnom svete, keď sa niečo hýbe, tak je to rozmazané a to dosiahneme práve tým, že tu na túto ikonku, keď kliknete, to je motion blur a pod tým je štvorček, ten keď zakliknete, tak ste vlastne pridali ten motion blur alebo to rozmazanie tomu objektu a už je to potom také prirodzenejšie. No, výborne. No a teraz, keby ste si chceli takéto video alebo animáciu exportovať, tak pôjdete do Composition, alebo kompozícia, Add to Render Queue. To keď kliknete, tak tu sa vám ukáže takáto možnosť, že si môžete vybrať, kam to chcete uložiť. Ja tu mám už taký folder pripravený, dám, že Save. No a tu si vyberiete formát, že aký má byť ten output alebo ten výsledok. Vo formátoch si môžete vybrať rôzne koncovky. Napríklad táto H264, to je klasická MP4. Máte tu aj MP3, keby ste chceli, alebo QuickTime, čo je vlastne koncovka MOV. A to sú potom veľmi také užitočné veci, aby ste vedeli, že kde toto nájdete. Ja v tomto prípade chcem iba MP4, lebo tá je taká úspornejšia trošku ako ten QuickTime. To sú vždycky väčšie súbory. Tak na toto mi stačí vlastne MP4. A potom na záver dáme, že render. Ono to rýchlo zbehne a máte vyexportované videjko. Potom si ho vieme nájsť v tých našich súboroch. Tuto. A takto máme naše prvé video vyexportované. No, možno si teraz poviete, že takáto kocka nie je nič moc, ale toto sú také princípy, aspoň na ktorých sme sa naučili, ako funguje tá animácia. A potom sme si spravili video alebo animáciu, ktorá bola oveľa taká praktickejšia a zaujímavejšia. A tu vám teraz vlastne môžem aj ukázať. A vlastne pri tejto animácii boli využité len tie veci, ktoré som vám už viac menej ukázala. Tam sa hralo práve s tými rôznymi atribútmi. S tým, že ešte tam boli použité aj masky a to bolo práve taká tá layer maska. Potom nám ešte ukázali na tom kurze, ako sa robí Luma maska a iné veci a rôzne iné efekty. Takže myslím si, že naozaj stojí za to ísť na tento kurz. Ja vám ho vrelo odporúčam a hlavne vám teraz ďakujem, že ste vydržali až do konca. A držím vám teda veľmi palce v učení. Ja dúfam, že tento kurz a toto video vám trošku pomohlo odbúrať ten prvotný strach z Adobe After Effects. Naozaj je to skvelý program a ja vám teda držím palce, aby sa vám tiež zapáčil, keď sa rozhodnete pre tento kurz. Tak ešte raz ďakujem a majte sa.